Ahojte, vitajte pri prvom videu zo série Kade tade Švajčiarsko. Kto ma pozná, tak vie, že aj s mojou manželkou bývame a pracujeme vo Švajčiarsku. Každý týždeň pre vás robím videá z mojej práce, ukazujem vám, čo všetko obnáša práca kamionistu. Sem tam do toho zakomponujem aj nejaké pekné miesta vo Švajčiarsku. Vo vlogu 42 ste napríklad mohli vidieť, že sme boli v Lauterbrunene. Je toho viac, takže ak by si chcel niečo takéto vidieť, bež si pozrieť ostatné vlogy. Uvedomil som si to, že nie každého musí zaujímať moja práca, čiže práca kamionistu, ale chceli by ste vidieť nejaké pekné miesta tu na vo Švajčiarsku. Takže toto je prvé video z novej série Kade tade Švajčiarskom a my sa teraz ideme spoločne pozrieť niekde do hôr. Cestu do San Moritzu sme si naplánovali tak, aby sme prešli čo najviac horských priesmykov, čo najviac veľmi pekných ciest, čím skôr pred diaľnice, aby sme mali na čo pozerať. Ja sa sám priznám, že tieto končiny mám síce obehané s kamiónom, ale ideme na miesta, kde by sa asi s kamiónom nedalo ísť. Teraz sme na diaľničnom parkovisku pri meste Chur, dáme si super kávu, pokračujeme ďalej. Takže prvá zastávka na našej ceste, neviem teraz presne ako sa to volá, Splügenpass alebo tak nejak, pozrite sa okolo. Vyzerá to tu perfektne, máme ešte sneh, ešte nie sme celkom hore, určite sa tam pozrieme, ale ja si myslím, že na začiatok vôbec nie zle. Plány sa nám trošku zmenili, keďže pás, cez ktorý sme išli, bol vlastne prechod do Talianska a bol zatvorený. Museli sme sa vrátiť a keďže chceme ísť do San Moritzu, museli sme nájsť inú cestu. Momentálne prechádzame cez Julier Pass, čo je celkom pekná cesta. Niektoré miesta sú také užšie, ale poznám aj kolegov, ktorí tadiaľto išli aj kamiónmi. Každopádne je to tu celkom pekné. Poďme sa na to pozrieť spoločne.
Ľudia, pozrite sa, čo sa vonku deje. Proste za 10 minút sa počasie zmenilo úplne na nepoznanie. Tu na asi náš výlet končí, keďže v tomto daždi toho veľa neuvidíme. Otáčame sa a ideme smerom domov. Máme to 270 km. S videom ešte nekončíme. Je mi veľmi ľúto, že to takto dopadlo, že nám začalo pršať, že som s dronom nemohol letieť ďalej ako na 10 metrov od seba, pretože som sa bál, že by ho odfúklo a už by som ho nikdy nenašiel. Každopádne na budúce si budeme musieť lepšie predzistiť všetky veci a predtým, ako sa vydáme na takú dlhú cestu, pozrieť si aspoň počasie. Napíšte mi do komentáru, na ktoré miesto by sme sa mali na budúce vo Švajčiarsku pozrieť. Ja som už niečo vybral a tuna v rohu si môžete zahlasovať, kde pôjdeme na budúce. Ak vás zaujíma práca kamionistu tuna vo Švajčiarsku, bežte si pozrieť vlogy, ktoré sú tu pre vás pripravené. Ak by ste chceli vidieť nejaké živé vysielania, nejaké streamy z cesty, bežte sa pozrieť na kanál Som Šofér Plus, kde toto všetko pre vás robím. Ak by si chcel vidieť viac takýchto videí, daj odber, daj zvonček, aby ti už žiadne video neušlo. My sa vidíme na budúce. Ahojte. We took our bikes to the lake after school each day and skipped many stones from the beach and one thing you said was listen, I will have your back always. And now we're grown up, I don't change a bit in my heart. Your words have never been wrong. You are my own safety zone. You're solid like a granite stone. It came very sudden the day when we moved away from what had been our homes, and forever I was scared. Change a bit.